Tak ja som si otvoril Vexo aplikáciu, mám tam vytvorené svoje vlastné konto, mám tam svoje vlastné prostriedky a za 4 sekundy som si kúpil aktívum v Paraguaji. V živote som tam nebol, prečítal som si o tom celom projekte všetko priamo na našej podstránke, ktorá existuje. Zrealizoval som nákup a to, že mám dnes v mojom marketplace obrázok, to je tak digitálna stopa, ktorá reprezentuje tento nákup, tak ja vám poviem, že čo je na tom pekné a aký mám s tým úmysel. Ja prídem do kvalitnej tlačiarne, dám si tento obrázok vytlačiť, dám si ho zarámovať a budem sa na neho pozerať ako na spomienku toho nákupu a pripomienky denne, že niekde tam vonku v Paraguaji moje aktívum má rásť. Pretože to je nákup na dlhodobo. Chcel som podporiť teba ako podnikateľa, lebo je to nápad, nás ako marketplace, ktorý to zrealizoval a s tým vyzývam aj komunitu, nech takto rozmýšľajú a zároveň vždy, keď príde ku mne návšteva, pýta sa to, čo je to za obraz, tak budem môcť hovoriť o príbehu. Veci sa vonku predávajú cez príbeh, ale pre mňa je to spomienka na celý život. Takže to je taký malinký odkaz aj k tomu, ako takéto veci že vznikajú a kam by sa mohli posúvať.